Takže ahojte ľudia, ja som Dobrý Iza večer. Čorda a dneska, ako ste si všimli, tak tu mám takýto box, mystery boxík. A nebojte, na UHC ráne som nezabudol, zatiaľ sa strihajú, lebo proste ja keď ho natočím, tak sa mi hneď vypne kamera, no a vlastne kamera na nahrávanie na YouTube, tak to, no potom tak asi môžeme sa aj tak môžeme to aj rozbávať. Zabral som si na to nožík. A je to hokejbalová doska, takže chcem vedieť, ako to bude vyzerať. Tak, musíme to robiť opatrne, aby to bolo ešte fresh. Ja sa bojím trošku, aby som to nič nepokázal. No, dúfam, že nie. Dúfam, že to má ešte jednu vrstvu a nechcem, aby to bolo ako tá Harryho figurka. Lebo by som to rozbalovala 80 dní. Ešte toto sa tu musí. Jups. Tuto sa to ešte musí odpojiť. Dobre. Odpojiť. Dobre. Musím to urobiť. Dobre. Tak. Už sa to otvára. A máme to tu. Ešte by tu mal byť puk. Najprv dáme ten puk, hej. Ten puk vyzerá dobre. Bauer. Moja najobľúbenejšia značka hokejbalu a hokeju. To je veľmi dobrá značka, takže tu by som odporúčal kupovať od tejto firmy. Od tejto značky, alebo ako mám tomu hovoriť. Ježiš, to je ťažké, jak. To je ťažké. No, máme jedno dole. Ešte ich tu je, aha, koľko? Ešte sú tu dve také vrstvy. Je to vidieť, dúfam, že áno. Vidíte to? Sú to takéto vrstvy normálne. A takto to asi nejako vyzerá. Tak poďme rozbavovať tento igelik. Hnusný. Tak, asi poďme na to. No. Ja to nechcem porezať. Ja budem na to dávať radšej veľké bacha. Asi sa uvidíme, keď to rozrežem a bude to rozdelené, takže sa uvidíme, keď to rozrežem, takže zatiaľ strich. Tak ľudia, už som to rozbalil. Fúha, to vyzerá nádherne. Dáme, neviem, že aby to malo 10 minút, viete. No niekedy robím aj cery, že sme to rozbalili. Celkom krásne, takýchto som dostal 27, takže fakt super. Aha, ich je tam mega. Ježiš, aby som to nerozbil, ja to s tým búcham, jak blázen. Myslím si, že to stalo asi 100 €, alebo koľko. Jo! A posledná. Posledná to není, lebo keď teraz akože oni to pomalovali, to sú tam ale podvodníci. Aha, je to vidieť, počkaj. To sú podvodníci. Jo! Tá krabica praskne. Ja tu s tým búcham jak blázen, ale fakt. No. Ježiš. Počkať. Je to vidieť. Toto tu fialové. Je to vidieť. Dúfam, že áno. Takéto mini fialové. Dúfam, že... No, asi to nie je vidieť, ale ja to vymášam. Tam bolo také nakreslené fixkou fialovou. Ešte, toto tu je a ešte jedna kopa je v krabici. A ešte ten puk, ktorý som vám hovoril. A ten si môžeme tiež Ježiš, ja som sa skoro porezal. No, jak to rozbalím? Jak to asi rozbalím? Toto neviem rozbalovať takéto šuntičky.
Melódia, hrám na husle. To asi nerozbalíme, ale keď to bude vidieť, tak je to takto. Takýto pekný puk. Tak z tohto videa by to bolo asi všetko, keď sa vám tento unboxing páčil, tak dajte like, odber a ešte je taká menšia informácia, že na tie uhacie rány tie sa práve ešte budú natáčať. Vlastne mi nejako nevyšli minulý deň a furt sa mi to nejako bagovalo, takže možno zajtra alebo dneska, ale večer. Takže ja sa budem tešiť ďalšieho hra zatiaľ. Čus!